Čo hovoríte na to, že maďarská štátna televízia vysielala pri maďarskej hymne zábery na Bratislavský hrad? Premiér Robert Fico nemá absolútne žiadnu národnú hrdosť. On je len taký lokaj. Namiesto toho, aby sa ohradil proti tomu pri Viktorovi Orbánovi, tak tam poslušne stál, tak ako poslušne stojí pri Putinovi, ktorý Slovensko, naše drahé Slovensko, nazýva nepriateľským štátom, a vysokí štátni predstavitelia v Rusku opakovane hovoria o tom, ako napadnú štáty Európskej únie. Toto je Robert Fico a toto je jeho vyslovene lokajský postoj. A ja pripomínam, že keď sa stalo to, že Viktor Orbán, ak si to pamätáte, si dal šál, kde bola mapa Veľkého Maďarska, na ktorej bolo zahrnuté aj Slovensko ako súčasť Maďarska, tak vtedajší premiér Eduard Heger prišiel k nemu, ohradil sa proti tomu veľmi vtipným spôsobom a daroval mu šál, kde bola tá správna mapa, a napísal, že Viktor by si mal osviežiť znalosti z geografie. A takto sa chová premiér suverénnej krajiny. My nie sme súčasť Maďarska, ani nikdy nebudeme, a premiér by mal brániť našu národnú hrdosť a našu vlast a nie stať tam jak taký podržtaška, ako taký lokaj alebo poskok pri niekom, kto sa tvári, že chce v podstate zabrať časť Slovenska. To má dve roviny. Jedna rovina je spôsob, akým to pán Korčok zverejnil, lebo ten bol vyslovene politicky účelový. To, čo ste spomínali, vysiela maďarská televízia už 2 roky. A oznámiť to tesne pred návštevou Viktora Orbána je vysoko politicky účelové. To je prvá vec. Druhá vec je, že to, čo už pán Korčok nepovedal, je, že sa tam vysielali zábery nielen Bratislavského hradu, ale aj rôznych stavieb alebo pamiatok v Rumunsku, Chorvátsku, na Ukrajine, teda všade tam, kde žije maďarská menšina. Toto je rozmýšľanie nielen Viktora Orbána, a to musím počiarknúť, ale väčšiny maďarskej spoločnosti. Už pred 35 rokmi predsa maďarský premiér, a to bol liberálny premiér Jozef Antall, hovoril, že sa cíti byť premiérom 15 miliónov Maďarov. Prirodzene, že nás takéto veci rozčuľujú a poburujú, pretože nie sú korektné a jednoducho v medzinárodných vzťahoch býva dobrým zvykom pristupovať k susedom a priateľom s rešpektom. Čiže keď sa považujeme za dobrých priateľov, keď o sebe hovoríme, že naše vzťahy sú najlepšie v histórii, tak k tomu patrí aj to, aby sme sa vzájomne neprovokovali takýmito vecami, ktoré samozrejme tá maďarská strana chápe úplne inak. Maďari chápu tú svoju vlast ako svoj životný priestor, čo je zasa veľmi nebezpečné konštatovanie, lebo musím povedať, že to isté používali aj Maďari. Ale tu niekde končí nejaká moja empatia s Maďarmi, pretože naozaj je minimálne nezvyčajné, keď to poviem diplomaticky, že 106 rokov po Trianone sa Maďari nevedia zmieriť s vlastnými dejinami, nevedia to reflektovať. To, že stratili nejaké územie, všetci stratili územie v dejinách. Poliaci, Nemci, keď hovoríme o kolóniách, aj Briti, aj my sme stratili územie. Poliaci nám nevrátili časť Oravy, ktorú zabrali po Mnichovskej dohode, a na rozdiel od Nemcov a Maďarov, ktorí to museli vrátiť, oni to nevrátili, hej? Ale predsa nie sme na to zaťažení tým, že je to nejaká celonárodná trauma, a toto je naozaj prístup, ktorý nie je zdravý. Ale to je niečo, kde si nesplnili domácu úlohu maďarské elity. My to urobiť za nich nemôžeme, a to je tá druhá vec, ktorú chcem povedať, že je veľmi dôležité, akým spôsobom to s Maďarmi komunikujeme. Na prvom mieste by to mal byť odborný prístup. Potom diplomat Ivan Korčok by mal vedieť, ako sa to robí, a podľa mňa to aj vie, ale zopakujem, že to politicky zneužil. Potom príde na rad nejaký protest veľvyslanca, ktorý navštíví ministra zahraničných vecí a oboznámi ho s naším postojom, respektíve, že proti tomuto protestujeme, a vysvetlí aj prečo. A až tretia fáza je politické riešenie problému, keď nie je ochota na tej druhej strane to nejakým spôsobom vypočuť. Ale jednoducho vraziť do toho takýmto spôsobom ešte pred návštevou, pred oficiálnou návštevou, keď ešte ani nevieme, o čom to bude. Keď je to tam, opakujem, 2 roky, a keď sa to podá bez súvislosti, pretože ten hrad
aj keď samozrejme mne sa to tiež nepáči, ale treba skôr, ako si to s Maďarmi vyjasníme, treba sa pokúšiť žiť do toho maďarského chápania. Prečo tam bol ten hrad? Pretože Bratislava bola 250 rokov hlavným mestom Uhorska. Na tomto hrade boli uložené korunovačné klenoty, najvzácnejšia maďarská relikvia. Bratislava bola sídlom uhorského snemu a tak ďalej. Proste ono to patrí aj nejakým spôsobom k maďarskej identite, ale je rozdiel, keď sú miesta, kde sa prelína slovenská a maďarská identita, pretože aj my máme také miesta. A určite by sa Maďarom nepáčilo, keby sme ukazovali Zalavár, kde sú zvyšky Blatnohradu, že pozrite sa, až sem siahalo naše osídlenie, čo ste nám vzali. Alebo Pilíšské vrchy, kde dodnes žijú Slováci, že tie patrili k Nitrianskému kniežatstvu. Alebo by sme im ukazovali Jozefskú štvrť v Budapešti, ktorá bola až do polovice 19. storočia väčšinovo slovenská. 30 rokov tam pôsobil Jan Kolár a tam vznikla Slávicera a rozpráva o slovanskej vzájomnosti. Čiže toto by sa Maďarom asi tiež nepáčilo, keby sme to takto robili. Čiže naozaj v medzinárodných vzťahoch treba nabádať na rešpekt, tým skôr, keď hovoríme o priateľstve, ale podľa mňa je správne, ak v tejto fáze z toho premiér nerobil nejakú hysterickú kampaň. Otázkou je, či to Viktorovi Orbánovi spomenul nejakým spôsobom, ale jednoducho aj takéto veci musíme vedieť komunikovať slušnou diplomatickou formou a nie robiť z toho hysterickú kampaň a šermovať maďarskou kartou ako v 90. rokoch. Ja len pripomeniem veľmi zaujímavý bonmot, ktorý povedal v tejto súvislosti Vladimír Pálko, že toto by sme čakali v 90. rokoch, proste hrali maďarskou kartou a rozvírovali národnostné vášne extrémni nacionalisti. A teraz to jednoducho sledujeme od liberálov, to je dosť čudné. Dokazuje to tie revizionistické tendencie, ktoré Viktor Orbán rozosieva už 10 ročia v Maďarsku. Maďarsko v podstate žije z krivdy, tzv. Krivdy Trianonu a tieto vášne sa ďalej rozduchávajú, čo prispieva práve k tomu, že Maďarsko jednoducho vníma aj svoje okolie ako potenciálnych nepriateľov, alebo jednoducho sa cíti byť aj potom tak viac ako keby izolované. A zároveň to dokazuje aj to, že Maďarsko si jednoducho neodpustilo niektoré historické nároky, ktoré prechováva v sebe. Preto aj takéto prepojenie medzi alebo takéto pochopenie zo strany Viktora Orbána pre Vladimíra Putina, ktorý sa rozhodol násilným spôsobom meniť hranice v Európe a vidíme, aké sú tendencie, rôzne úvahy sú, že akým spôsobom sa uzavrie mier na Ukrajine, akým spôsobom zostane zmenené to teritorium Ukrajiny, že toto sú presne veci, ktoré mu vyhovujú, ktoré mu dávajú tú šancu a predpoklad toho, že niečo podobné sa môže stať aj v Maďarsku. A tuto ja vnímam absolútne zlyhanie Roberta Fica, slovenskej zahraničnej politiky, že ignoruje tieto fakty. Že vidíme aktivity Maďarska na Slovensku, nielen na juhu, ale na Slovensku, ktoré nie sú úplne v súlade, skôr v protiklade s národnoštátnymi záujmami Slovenska. A tieto ignorujeme a radšej ideme proti tým, ktorí sú zárukou našej bezpečnosti, našej obrany schopnosti a zárukou silných inštitúcií, ktoré by sme mali si vybudovať na Slovensku. Považujete to za diplomatickú nepozornosť, symbolický odkaz alebo vedomý geopolitický signál? Viktor Orbán nerobí nikdy nič len tak. Takže skôr to považujem za vedomý geopolitický signál, tak ako bol signálom aj jeho šál, ktorý si zobral, kde dal mapu Veľkého Uhorska. A tak to treba aj brať. A tak je potrebné, aby to brali aj naši štátni predstavitelia, vládna koalícia, aby sa proti tomu dôrazne ohradili. My nie sme nejaký štát, z ktorého si každý nejaký sused môže utrhnúť, čo sa mu páči, alebo nás ponižovať vo svojich videách. A na to máme premiéra, na to máme vládu, aby sa proti takýmto spôsobom ohradili a nie, aby tam stáli ako takí panáci a nič absolútne proti tomu neurobili. Je to tam 2 roky, to znamená, že naše veľvyslanectvo
malo na to upozorniť už pred 2 rokmi. Keď mohli si to všimnúť aj ostatní, ja predpokladám, že aj v radoch progresívcov alebo opozície je veľa Maďarov, ktorí pozerajú maďarskú televíziu a videli to tam. A hovorím, je nepatričné a veľmi nepekné až účelové, keď to vyťahnú v predvečer oficiálnej návštevy. Hej? A po tretie som vám to povedal, že Korčok a progresívci to zneužili na útok voči Orbánovi, ale keby tam bol ktokoľvek iný, tak sa správa ako Orbán, lebo toto je konsenzuálny názor väčšiny maďarskej spoločnosti. To je problém Maďarska. Vážny problém, musíme povedať, ale s tým sa musia vysporiadať Maďari a nemali by sme to zneužívať v takýchto bilaterálnych vzťahoch. Je to vedomý signál dovnútra aj navonok, že Maďarsko sa nevyrovnalo s Trianonom, že tie revizionistické nálady tam naďalej pretrvávajú a tie záujmy nejakým spôsobom dosiahnuť určité zmeny z ich pohľadu akože korekcie sú naďalej na stole. A je to taká dlhodobá stratégia Viktora Orbána, čiže proti záujmom Slovenska ako takého.